Čakali sme ťažký zápas. Včera sme odohrali ťažký zápas. Chceli sme hrať podobne ako sme hrali včera, držať strednú zónu. Oni hrali výborne. Oni nás rozťahovali. My sme tam moc sme im nemohli udržať tú modrú čiaru. Oni tam chádzali celkom jednoducho, tak ale Rusko výborní hokejisti a presadili sa. To je tam napraskané mužstvo takými hviezdami, že jak ich udržíte. Je to veľmi ťažké. Oni majú svoj systém udržať ich. Oni vedia to, sú to borci. Tak je to výborný golman, bo vyhlásený za najlepšieho golmana vo švédskej lige, tak dneska ukázal tie kvality a právom ho za to vyhlásili. Proti Rusku, myslím si, že to je veľmi dobré. Mohli sme mať viacej, ale bereme aj bod. Bude to niečo podobné, oni budú hrať ten americký hokej, budú nahadzovať, budú po nás chodiť, takže musíme sa na to nachystať a nachystať na ďalší zápas. Máme ešte jeden zápas, tak musíme ho vyhrať, chceme ísť ďalej.